Čaute priatelia, čaute chalani, aj 0,6% bab, ktoré nás sledujú. Dnes ideme rozoberať jednu vec v mojom duchovskom oblečení. A to je problém, ktorý sa objavil na Helium sieti s minerom Bobcat. Poďme sa na to pozrieť. Celý problém vzniká v tom, že minere Bobcat sa začnú rozsynchronizovať a nejdú sa zasynchronizovať na novo. To znamená, že tá synchronizácia spätne im trvá strašne dlho a niekedy proste nepomôže nič, ani reštarty, ani žiadna tradičná vec. Napríklad toto je jeden z mojich Bobcat minerov, ktorý, pozrite sa, 1, 2, 3, 4, 5, 6 dní bol úplne mimo. Je to chybou softvéru, ktorý bol updateovaný cez OTA. OTA je vlastne over the air update. To znamená, že oni tlačia raz za čas nejaký update cez sieť a ani o tom neviete a updateuje sa vám v pozadí tento miner. Jedným z riešení je nová funkcionalita, ktorú v rámci softvéru Bobcat updateol konkrétne 10.9. a to je tzv. Fast Sync. Sú dve možnosti, ako tento Fast Sync vlastne urobiť. Jednou z možností je využiť priamo funkcionalitu tohto Fast Syncu na vlastne stránke z vášho konkrétneho minera, to si ukážeme, alebo použiť príkazový riadok, ktorým vlastne toto spravíme cez príkazový riadok. Ukážeme si obidve možnosti, akým spôsobom toto spraviť. Takže poďme na tú prvú možnosť. V každom, aj prvej, aj druhej možnosti, prvé, čo potrebujete, je IP adresa vášho minera na vašej lokálnej sieti. Akým spôsobom to získať? Mnohí to viete, mnohí to neviete. Jednou z možností je použiť normálne na pripojiť sa cez Helium aplikáciu k vášmu mineru a spustiť si tam diagnostiku. Asi jednoduchším riešením je priamo si to pozrieť na routeri, ktorý máte. Ten router, internetový router od vášho providera, má väčšinou napísanú login a password, ktorým sa prihlásite priamo do toho routera a vidíte teda tú administratorskú stránku toho routera. Väčšinou to je napísané priamo na routeri, zo spodnej strany je tam taký sticker a väčšinou tam máte login password. Ak ste si ho menili sám, tak viete, že ho máte iný. Hej. Čiže pozriete si, prihlásite sa väčšinou na stránku. Väčšinou to je 192.168.1.1 alebo niekedy to je 0.1. Samozrejme, môže to byť aj iná adresa, ale väčšinou na 90% sú to tieto dve. Čiže skúste si najprv 168.1.1 alebo 192.168.0.1. Potom vás vyzve na login password, použiť ten login password, ktorý máte napríklad na tom routeri, zo spodu väčšinou to býva, a ste na úvodnej stránke. Ja konkrétne mám toto router Asus a hneď tu na vidíme clients. Vidíme, že tu máme pripojených klientov, máme tu 15 klientov, a týchto 15 klientov sú vlastne všetky zariadenia, ktoré sú pripojené k mojej lokálnej sieti. Dáme si tu view list. Vidíme tu zoznam pripojených zariadení k sieti. A vidíme tu aj Bobcat G280. Presne to je to zariadenie, ktoré nás zaujíma. A vidíme tu client IP adres 192.168.1.16. Čiže zoberieme si túto adresu 192.168.1.16, zadáme ho do adresy vo webovom prehliadači a mala by sa nám zobraziť vlastne administratorská stránka tohto diagnostická stránka môjho konkrétneho hotspotu. Tento hotspot tu má niekoľko teda možností na výber a nás zaujíma teda hlavne sync status. Keď si na ňo kliknete, tak by sa vám malo zobraziť stav vašej synchronizácie na vašom hotspote. To znamená, v akom ste stave. Ešte raz.
Chvíľku to trvá. No a vidíme tu, že tento už je synknutý, vy budete mať asi unsynced. A budete tam mať, že koľko je gap. Gap bude určite viac ako 4, to bude, myslím si, že viac ako 400 by to malo byť, alebo aj viac dokonca. A to si potom pozrieme v detailoch. Vidíme tu, pokiaľ sme sa dostali so synchronizovaním, s koľkými blokmi a aká je aktuálna veľkosť blockchainu. Pozrieme tu na. Ďalej viac vecí, tak kliknite na miner, tam ale je odporúčané neklikať veľa, lebo vlastne zaťažuje to dosť ten miner a uvidíte vlastne ďalšie detaily, ktoré vám ponúka logovanie na tomto, na vašom hotspote. Vidíme tu teplotu, ďalšie veci, napríklad OTA version, toto je zaujímavé, hlavne tu na image. Image je tento a vidíme tu, že je z dátumu už 14.9. A prečo je to zaujímavé? Je to zaujímavé preto, aby ste vedeli, že či už bol aktualizovaný na najnovšiu verziu ten váš software. A vidíme tu, že aj tie isté informácie o blockchaine, či ste už zosynchronizovaní dostatočne. A dobre, čo vás ale najviac zaujíma, je položka Fast Sync Alpha. Keď na toto kliknete, tak vlastne sa spustí proces Fast Syncu. A tým pádom sa už o nič viac nemusíte starať. Ja osobne som ale použil iný spôsob a to konkrétne príkazový riadok. Z príkazový riadok to znamená, že priamo v Windowsoch môžete zmačknúť Start, alebo ešte jednoduchšie bude, keď napíšete do tohto vyhľadávania CMD, otvorí sa vám takýto príkazový riadok a napíšete tam presne podľa návodu takýto príkaz, ktorý, kde vymeníte viac menej len adresu vášho minera, konkrétnu adresu na vašej sieti. V mojom prípade to je 192.168.1.16. Čiže keď to znovu ukážem, screenshot toho, čo som robil, konkrétne ja. Tak to bolo toto, hej. Dal som ten príkazový riadok a vymenil som naozaj len toto 192.168.1.16 a dal som Enter. Chvíľku to trvalo, neviem, či minútku, dve, možno aj viac, až sa mi objavila hláška Syncing your miner, please leave your power on. Tým pádom som vedel, že teda zahralo to, synchuje sa a už som len potom sledoval stav, a v akom stave je táto synchronizácia. Ten stav môžete opäť sledovať priamo z diagnózra toho vášho konkrétneho Bobcatu. Ten Bobcat, teda ten, tú stránku, znovu môžete použiť túto buď sync status, alebo miner. Tento miner by ste nemali tlačiť moc často, hej, opakujem to znovu. Čiže pri sync status vidíte vlastne, ako sa vám približuje, aký máte gap oproti aktuálnemu blockchainu. U toho minera vidíte aj ďalšie veci. Ja som použil tento miner, ale použil som to len 3-krát za cirka 6 hodín. Toto boli výstupy. Prvýkrát, hneď keď som to spustil, tak som videl nejakú verziu softvéru, ktorá bola hlavne túto zaujímavá, čiže image. Vidíme, že 3.9. bol image a videli sme tu na epochu, videli sme, koľko je vlastne rezerva, respektíve toto, keď si odčítate od, alebo toto, keď si odčítate od tohto, tak vlastne dostanete gap, ktorý vlastne treba dobehnúť. Dobre, čiže toto bol prvý export statusu. O 3 hodiny neskôr som robil druhý export a už som videl, že napríklad sa mi zmenila verzia firmwareu. Už tam není 3., ale 14.9. verzia, čiže aj firmware sa mi updateol. A zároveň, samozrejme, tieto hodnoty boli zaujímavé. Ešte sme až tak nedobehli, ale vedel som, že medzičasom už sa updateol minimálne software samotného minera. No a tretíkrát, to už bolo to bolo 10.42, a tu to nevidím presne, ale samozrejme tretíkrát, keď už som to robil a teraz som si asi poslal zlý export, tak už som videl, že ten rozdiel medzi aktuálnou a súčasnou verziou bol veľmi malý
A videl som, že jednoducho to zafungovalo a už tá rezerva bola strašne malá, ktorú bolo treba dobehnúť. Čiže toto je jedna z vecí, na ktorú si treba dať pozor u Bobcatu. Bobcat inak ako samotný považujem za najlepší miner a hotspot pre Helium sieť. Samozrejme, neodskúšal som všetky, ale vzhľadom k tomu, že dodávky sú výborné, výrobca, alebo teraz spoľahlivé, výrobca vyrába napríklad PlayStation alebo myslím, že Xbox, takže je to naozaj významný výrobca svetový, takže myslím si, že tam není nejaká otázka o kvalite. Dobre, to je asi všetko. Prídem s ďalšou radou onedlho. Čaute.